Ahoj, srdečne ťa vítam u mňa. Ďakujem, Neli. Pekný deň všetkým. Ahojte, dnes máme pokračovanie našich rozhovorov a dnes to bude na tému rovnováha. Takže začneme hneď prvou otázkou. Ako sa v našom živote prejavuje nerovnováha alebo neprítomnosť rovnováhy? No, tých prejavov je veľa. Veľmi často sa nerovnováha na mojich konzultáciách, keď počúvam, že najmä ženy, ale aj mužov, prejavuje vyhlásením: nemám čas na seba. To je už veľmi zdvihnutý prst na to, že niekde je v mojom živote veľká nerovnováha. Prejavuje sa napríklad v tom, keď niekto rozpráva a väčšinu času venuje partnerovi, partnerke, deťom a ja tam nie som. Moja osoba vlastne tam nie je veľmi prítomná. Znamená, že niekde je v mojom živote nerovnováha. Nerovnováha sa môže ale prejaviť aj v tom, vlastne v tých rôznych formách a úrovniach nespokojnosti, od takého necítim sa dobre vo svojom tele, niečo až po takú tú rozmrzelosť alebo takú tú podprahovú poddráždenosť. Znamená, že niečo v mojom svete nie je v poriadku, niečo je nevyvážené, niekde mi uchádza energia a niekde nemám kompenzáciu. Takže rôznymi formami a spôsobmi. Emočne aj vybuchných hnevu. To už je taká veľká nerovnováha, keď kričím. Kričíme vtedy, keď sme unavené, vyčerpané a nemáme energiu na zvládnutie takej tej bežnej komunikácie, alebo nejakej situácie, ktorú za normálnych okolností by sme zvládli úplne bez problémov s úsmevom na tvári. Takže aj toto je určitá forma toho, kde na mňa prehovára život: haló, si v nevyvážení. To znamená, že môžem to spozorovať veľmi jednoducho už ráno, keď sa zobudím, že môj život je v nerovnováhe? No, keď sa zobudíš ráno, si unavená. Keď sa zobudíš ráno, cítiš sa podráždená. Keď sa zobudíš ráno s tým, že máš pocit, že na teba padá celý svet, je to vlastne dôsledok toho, že niečo v mojom živote je v nerovnováhe. Ako vlastne dosiahnuť rovnovážny stav v živote, harmóniu, rovnováhu. Je to vôbec možné? Možné to je. Otázka je, či si to vieme uvedomiť. Pripodobním to, pokiaľ chodíte trošku cvičiť alebo poznáte bosú loptu a cvičívate na bosú loptu alebo na nejakých balančných podĺžkach. Toto sa tam deje. Niekedy takto, niekedy takto. Ale vždy v tom určitom okamihu sa dostaneme do toho rovnovážneho stavu, ktorý sa zase preklopí na druhú stranu. Rovnako aj život, vieme, že je vo vlnách. Takže niekde sú tie okamihy tej rovnováhy, také medzi nádychom a výdychom, keď ja to viem jemne predĺžovať, ale život je vlna. Okay? Čiže vlastne určitá forma toho, že mám nerovnováhu, ma zase nutí niekde niečo zmeniť, niekde sa zlepšiť, niekde skvalitniť niektoré aspekty môjho života, čo je v poriadku. Za mňa ten balančný stav je výborný. Problém je, keď nám to začne lietať príliš a dostávame sa vlastne do tých emočných extrémov alebo takých tých emočných rozhraní, kedy už som deštruktívna k sebe alebo k iným, prípadne keď už sa to začne somatizovať na tele. To znamená, že ten stav rovnováhy vlastne nie je stále niečo, čo trvá, čo pretrváva a je to dlhodobé. Je to vlastne záblesk, že tá rovnováha je vlastne, sú tie záblesky v živote a mi sa páčilo, keď sme sa to rozprávali, si povedala, že vlastne že problém je v tom, že my si to vtedy ani neuvedomí, že teraz zažívame stav rovnováhy, pretože si ho ani vlastne nevychutnávame. Že to je ten problém, že v podstate sa stále niekam naháňame a máme neustále toho času málo, že stále nám nie je dosť a pritom mnohokrát, aj keď tie stavy rovnováhy zažívame, tak si nie sme vedomí toho, že sú. Tak to je. A máme tendenciu cez veci prebehnúť, preletieť a naozaj zvedomovanie si toho, že môj život je v tom rovnovážnom určitom stave, v takom tej harmónii. Keď zažívam vnútorný pokoj. Takže to je taký pre mňa symptóm toho, že môj svet je vybalansovaný, vyvážený, že ten pohyb je veľmi jemný, že tá váha dvojramenná sa veľmi jemnučko kníše.
Znamená, že som správne tam, kde som, riešim to, čo je treba riešiť, som v tom plne prítomná a zároveň počúvam pri tom to, čo potrebujem. To znamená, že niekde vzniká tá harmónia. Záleží aj veľmi od toho, ako premýšľam. Naše myšlienky nás veľmi ovplyvňujú a vedia nás vyhadzovať z konceptu, vedia nám nedovoliť si prežívať ten stav, kedy je dobre, kedy je vnútorný pokoj, lebo doslova do písmena pre niektorých vyvážený stav je až život ohrozujúci, keď sa nič nedieje. No dá. Keď sa deje nič, tak je to hrozné. Chýba dráma, Chýba dráma a môže to dokonca tam byť evokovaný až strach do smrti. Že vlastne je to akože statické, nič sa nedieje. A môže to súvisieť aj s tým, že vlastne ten stav rovnováhy, alebo ako to ty aj nazývaš, že vlastne je to stav takého vnútorného pokoja, že všetko je tak, ako má byť, je aj o postoji životnom, že vlastne príjmam to, že stav rovnováhy znamená, že nie všetko je tak, ako by som možno chcela v živote, nie všetko je perfektné, dokonalé a nie všetko zvládam, nie všetko stíham, na čo sú treba nároky zvonku, na prácu, na starostlivosť o rodinu, o deti, domácnosť, Vianoce, chystanie, že ten stav rovnováhy v tomto chaose toho dnešného sveta, kde je obrovské množstvo informácií, vnemov, vecí a aj duchovných práv, takadečoho, že vlastne môže tá rovnováha nastúpiť aj tým, že sa v sebe trebárs len stíšim, príjmem to tak, ako to je, aj s tými nestíhaním a vlastne si ten stav rovnováhy takto v sebe evokujem. Áno, presne o tom toto je, to čo v etikoterapii nazývame priestor, respektíve v duálnom svete máme dva priestory. Tak ten prvý, ktorý si popísala, kde vlastne nepríjmam, čo sa deje, bojujem s tým pádom vlastne spotrebuvávam neefektívne svoju energiu, som v odpore s tým, čo sa deje, vytváram chaos. To je priestor odporu, tak toho aj nazývame v etikoterapii. A ten druhý priestor spojenia, priestor prijatia je presne o tomto, pretože v priestore spojenia neexistuje nedokonalé. V priestore spojenia neexistujú chyby. V priestore spojenia neexistuje, že niečo má byť lepšie, pretože tam vnímam a chápem, že moje dokonalé ja je teraz najdokonalejšie, ako dokáže byť. Môj výkon momentálne, týchto 100%, ktoré mám, sú najlepších 100%, ktoré zo seba dám. Tuto si dovolím spomenúť aj 4. dohodu, o ktorej rozpráva Jarda Dušek, robím najlepšie, ako v danej chvíli dokážem, ani viac, ani menej. Tým sa vlastne dostávame do toho, že ako zažívať ten vnútorný pokoj, pretože keď ja vnímam, že svet je v poriadku tak, ako je, a zároveň preberám zodpovednosť za to, že ja som tá, ktorá si ten svet tvorí, tak o mnoho to vyvážovanie je o mnoho jemnejšie, pretože áno, to neznamená, že sa nedejú veci, ale môj postoj, čiže postoj z priestoru spojenia, vie o mnoho efektívnejšie spracovať danú vec, potrebuje na to menej energie, tým pádom je viacej energie zostáva na veci, ktoré sú potrebné. Mne sa častokrát stáva pri rozhovore so ženami, že oni si uvedomujú, že chceli by to robiť inak, ako to robia, ale majú pocit, ktorý je tak veľmi silný a hlboký v nich, že oni to musia takto robiť. A akým spôsobom sa z tohto kolieska dá výjsť, respektíve je to o tom, že sa žena už rozhodne, že už ďalej nechcem si tieto veci ťahať so sebou, už chcem robiť veci v súlade s tým, ako by som si to prijala. Do akej miery je to vlastne tej ženy a do akej miery si to priniesla z domu? My si tieto presvedčenia prinášame. Nikdy som tomu uverila, že niečo musím. Uverila som, sme v období adventu alebo blížime sa k nemu, že musia byť umyté okná, že musí byť napečených toľko a toľko koláčov, že musí byť všetko vyupratované, že musí. Ale toto sú presvedčenia a ja sa v každej chvíli rozhodujem, či tomuto presvedčeniu budem veriť, alebo či už dozrel čas ho pustiť, ukončiť a zmeniť.
A to je to, kde som tá tvorkyňa. Pretože niečo vo mne verí, že takto musí svet byť, aby svet fungoval. A my máme určitým spôsobom strach veci zmeniť, pretože máme strach z reakcie okolia. Takže radšej zotrvávame v niečom, čo je nám známe, a keď mi to nevyhovuje. Hej. A namiesto toho, aby sme otvorili dvere alebo okno a nadýchli sa čerstvého vzduchu. Pretože tam prichádza aj tá zodpovednosť za to, že áno, niekomu v mojom okolí sa to môže nepáčiť a môže vzniesť námietku. Pre mňa, pokiaľ ja tam mám ten vzorec silného opustenia alebo odmietnutia, toto ma môže zabolieť. A naše eguško nás chce chrániť od bolesti, takže radšej povie to, že len to tak moja nechaj, veď nie je to také hrozné. Ale na druhej strane aj ja keď si predstavím, že mne sa veľmi páči to obdobie, keď vôjdeš do nejakej domácnosti, je tam vôňa, je to všetko také krásne, svetielka, neviem, ozdoby, napečené, je to krásne a niekde vnútri mám pocit, že my sa tak porovnávame medzi sebou. A aj kedysi to tak bolo, ja si to pamätám, že starenky hovorievali a videla si, čo ona robí, hej, že jedna na druhú tak hovorili, že sa tie ženy vždy tak porovnávali, že ktorá bude to mať lepšie, ktorá napečie viac tých koláčov, ktorá... A mám pocit, že my to v sebe stále máme aj dnes v dnešnej dobe, lebo keď vôjdeš do tých domácností, tak vidíš, že tie ženy sa o to snažia. Takže na jednej strane ich to možno aj v niečom uspokojuje a na druhej strane presne tam prichádza to, že ako teda v tom nájsť tú rovnováhu, že chcem aj ja tú domácnosť mať krásnu, ale na druhej strane, aby to nebolo zase na úkor niečoho. Neexistuje jednoznačná odpoveď. Vieš, potrebujeme dať pokus a omyl. To je to, že chyba neexistuje. Existuje pokus a omyl a vlastne všetko je lekcia. Toto mi vyhovuje, toto mi nevyhovuje. Niektorá žena potrebuje preto, aby sa cítila spokojne, vyupratovaný dom, ale nemusí mať napečené. Druhá chce mať napečené, nepotrebuje mať umyté okna. Nájdi si, čo je tam to tvoje. Zároveň vyskúšaním. Ako? A cez ten pocit. Či mám tu pocit spokojnosti, alebo nemám pocit spokojnosti. Pocit spokojnosti nás vedie. To, že mi sa cítim dobre, že sa v tomto cítim OK, je mi tu fajne, to je vlastne to, čo nás vedie. Vnútorná radosť. Rozprávala si o tom, ako sa ženy porovnávame. Áno, toto je to pokrútené sesterstvo, ako sa to dneska tak pekne nazýva. A zároveň je to zdroj získavania energie. Druhý najtoxickejší. Najtoxickejší je boj, vojna, konflikt, hnev. Druhý je súťaž. Hej? Čiže víťaz má chvíľku pozornosti, kde je pozornosť, je energia. Dneska to už vieme. Ja to rada pripodobňujem alebo rozprávam o tom, že áno, olympijský víťaz je chvíľku na tom prvom stupienku, zložní tam ovácie, má medailu, zahrá sa hymna, dá pár rozhovorov. Ale koľko energie ho stálo to dostať sa tam? A otázka je to adekvátne? Pokiaľ z toho má radosť, je to úplne v poriadku, ale pokiaľ je to naozaj to vydreté, vidíme to dneska, že vrcholoví športovci, že padne uprostred futbalového zápasu napríklad, čiže niekde je tam nerovnovážny stav. Takže spolupráca a uvoľnenie sa vlastne v takom tom tichom spočinutí sú netoxické zdroje energie. Takže pojmime do spolupráce našu rodinu, keď chceme mať pekné Vianoce. Pojmime do spolupráce naše deti, partnerov a rozdielme si napríklad veci. Viem, že dneska veľa žien v mojom okolí funguje tak, že jedna napečie, jedno druhá napečie, druhé, tretia, štvrtá. Máme štvore, ale piekla som jedny. Hej. Čiže naučme sa spolupracovať viacej. Vychádzať si v ústrety, byť tolerantnejší. A toto môžeme aplikovať teda aj na výchovu detí a to, akým spôsobom fungujú alebo fungujeme v tej domácnosti? No jasné. Sú deti súčasťou domácnosti? Sú. Sú deti tie, ktoré v tej našej domácnosti robia o mnoho viacej neporiadku ako my, dospeláci? Ak to budú pozerať moje deti, budeme hovoriť vo všeobecnosti. Deti robievajú neporiadok, áno, väčší, obyčajne.
Takže A ja keď upratujem, ja urobím najprv obrovský neporiadok. A to je taká, dáme si špeciálnu tému, hej, na to. Nepoďme do toho dnes. Dobre, tu chcem len prísť k tomu, že pokiaľ deti sú súčasťou domácnosti, spolu podieľajú sa na vytváranie poriadku, spolu podieľajú sa na konzumácii, na špinavom prádle a tak ďalej, je fér, aby sa podieľali aj na chode domácnosti. My dospelí povieme, áno, je to fér. Čo? Čo by povedali tie deti, neviem? No, Či je to fér, ale áno. Téma by to tak byť, že by sa mali podieľať, áno. Téma je, do akej miery vieme s deťmi komunikovať. A to je zase aj tu v rámci tej rovnováhy, pretože nerovnovážna komunikácia je o tom, že dieťaťu dám príkaz a očakávam, že ho splní s radosťou. Ty hovoríš o mne? Hej. Téma rovnovážneho stavu, toho vybalansovania, toho takého hľadania tej rovnováhy je, aby nám v tom bolo obidvom dobré. To znamená, potrebujeme dieťaťu vysvetliť, čo potrebujem, prečo to potrebujem, dať mu možnosti výberu a nechať ho za to prebrať zodpovednosť. To znamená, nedám tam príkaz, že musíš robiť toto a poviem, z týchto 5 vecí potrebujem, aby si 2 vybral, ktoré budeš denne robiť. A preber prosím za tú zodpovednosť a vysvetlím prečo. Pokiaľ dieťa na to zodpovednosť nepreberie, je to v poriadku, teraz veľmi pekne stielala jedna žienka a povedala, dobre dieťa moje, nechceš prebrať zodpovednosť, je to v poriadku. Ale zahriať sa, čo si oblečieš, pretože si varíš sám, zahriať sa, čo budeš jesť, pretože si varíš sám, zahriať sa, aby si mal do čoho nabrať, pretože umývaš si po sebe sám a tak ďalej. Hej? Čiže je v poriadku, keď dieťa odmietne byť súčasťou, ale potrebujú prísť nejaké logické dôsledky. Otázne je, či to potom ten rodič vydrží, pokiaľ vidí, že to dieťa príjme túto hru a chodí špinavé, hladné a nevadí mu to. OK, potrebuješ nájsť také dôsledky, ktoré pre tvoje dieťa budú čitateľné a zároveň sú tu veci, ktoré áno, my potrebujeme ustať. A deti skúšajú, kde sú naše hranice, čiže dôslednosť. Dôslednosť je veľmi dôležitá a dotýka sa témy rovnováhy. A dotýka sa témy rovnováhy, pretože vlastne pokiaľ ja nie som dôsledná a ustupujem, už som v nerovnováhe. Narastá miera mojej nespokojnosti, čo sa udeje pri najbližšom možnom nejakom zaškobrtnutí toho dieťaťa, môže to byť úplná maličkosť. Moja nespokojnosť vybuchne v nekontrolovateľný hnev. To je to, čo sa deje. Zároveň tu je veľmi veľká téma rodičovská a to je, vieš Nelly, téma je, aký je môj rodičovský zámer. A to je prvá. A druhá otázka, ktorú kladím rodičom, je, vychovávate dieťa pre túto chvíľu alebo pre jeho budúcnosť. To znamená, ak ja chcem vychovať dieťa, môj rodičovský zámer bol samostatné, nezávislé, ktoré sa o seba vie postarať, ktoré je láskavé, je pozorné, vníma potreby aj o seba, aj ostatných, tak v súlade s týmto zámerom nie je, že mu chodím za chrbtom a všetko za ním zbieram. V súlade s týmto zámerom nie je, že mu ustupujem. V súlade s týmto zámerom nie je, že ho neučím, respektíve nepožadujem rešpekt. Že je rešpekt len ja k dieťaťu, ale rešpekt od dieťaťa ku mne nie. To neznamená, že ja, keď som empatická k dieťaťu, nepožadujem, aby dieťa vlastne vnímalo, že aj iní členovia rodiny majú svoje potreby. Takže ja si potrebujem upratať najskôr svoj zámer rodičovský a potom si položiť otázku, čo v danej chvíli je. Či tu je môj strach, že budem odmietnutá dieťaťom a preto mu ustúpim a vyrieším tú dobrú mamu tu a teraz, alebo preberiem na seba zodpovednosť, že možno sa dieťa bude na mňa hnevať, že ma odmietne, že mi povie aj niečo, si hnusná mama, alebo nemám ťa rád, alebo rada, ale v konečnom dôsledku pre budúcnosť to sú benefity. Pretože pre budúcnosť ja tam dám tú hranicu a to dieťa niekde potom to zúročí. Môj syn má 24 rokov, dostáva sa mi naozaj, som veľmi vďačná, veľa spätných väzieb tohto rádu, z tohto vlastne kotlička, že veci, ktoré vnímal a hneval sa trebárs na mňa,
dneska vníma ako benefity. Ale na to aj tie deti potrebujú dozrieť. Vieš, na voľa, kedy hovorili, počkaj, keď budeš mať svoje deti, pochopíš. Ja som vďačná, že toto je generácia ľudí, ktorí už chápu, ešte ak nemajú deti. A už to môžu začať vnímať, že oni sú naozaj natoľko otvorení. Aj toto by možno stalo za to, že by sme urobili samostatnú tému, zámer rodičovstva. Dá sa teda tá rovnováha, môžeme v tom každodennom zhone alebo v tých cykloch životných teda ustražiť tú rovnováhu obyčajnými, dennými. Vieš, základ je počúvať sa, vnímať, či som spokojná alebo nespokojná, ako sa cítim. To je, naše telo máme vždy so sebou, naše telo k nám prehovára. A spokojnosť alebo nespokojnosť, alebo prílišná únava, stavy vyčerpania hovoria, že niekde som v stave, kde je to vychýlenie nesprávnym smerom. Takže počúvať sa je v prvom rade. Druhá, budeme sa opakovať veľa múdrych učení, byť prítomná tam, kde som. Čiže kde sú moje nohy, kde sú moje ruky, je tam moje plné vedomie. Ja ešte v časoch, ja to volám, že život pred etikoterapiou a život po etikoterapii, keď bol môj syn malinký a ja som mala home office a veľa práce, naozaj som dlhodobo bola v stave, že keď som pracovala, tak som mala výčitky, že nie som so synom. Keď som bola so synom, mala som výčitky, čo všetko som mohla stihnúť. No, kde to viedlo? K vyhoreniu. K nespokojnosti, k trvalej podráždenosti. Čiže dneska som tam, kde som. Moja hlava je tam, kde sú moje ruky. A toto je jeden z dôvodov, čo nás vlastne vyhadzuje z toho vybalansovaného stavu, že som niekde inde hlavou, ako je moje telo. Potom vlastne spotrebovávam energiu pre minulosť alebo pre budúcnosť, nemám ju pre prítomnosť. Takže spočinúť tam, kde som, dokonca robil sa nejaký výskum, pýtali sa ľudí niekoľkokrát za deň, čo robia, na čo myslia a ako sa cítia. Najšťastnejší ľudia boli tí, ktorí boli myslou tam, kde vlastne boli ich ruky a bolo ich telo a myseľ vlastne bola plne prítomná v tej aktivite. A byť šťastný je jeden z najväčších zdrojov našej energie a hovorí o tom, že som v tom vybalansovanom, v tom vyváženom stave, že som dobre, lebo tam nás zažíva tú spokojnosť. Takže buďme tam, kde sme a každé obdobie nášho života a každá fáza dňa, týždňa a tak ďalej si pýta nejakým spôsobom prehodnocovať tieto veci. Takže teraz sme konzultovali tatino rodiny nespokojnosť, lebo trávi veľa času, dostavujú dom. Ale toto pominie. Ale pokiaľ ja si budem vyčítať, že nie som s deťmi, lebo dostavujem pre svoju rodinu dom, niekde sa to odrazí v tom nevyvážení. Takže teraz dávam energiu tu, dám deťom najviac, koľko môžem, podľa 4. dohody. Keď toto dostaviame, presťahujeme sa, bude viacej priestoru zase tu, možno bude treba viacej zasanovať tu, bude dávať menej tu. A vždy hľadať v tom, že ako sa v tom cítim. Ak tam mám nespokojnosť, halo. Áno, a možno by som to uzavrela tým, že keď už identifikujeme, že je nerovnováha, čo s tým? Zmeň priestor. To je najčastejšia otázka a odpoveď u nás v etikoterapii. Zmeň priestor, zmeň postoj. A urob niečo, čo potrebuješ v danej chvíli urobiť. Okay? Doslova môžeš ten priestor zmeniť až tak, že fyzicky ukročíš, aby sa ti zmenil uhol pohľadu na situáciu. Že napríklad odídeš odtiaľ, nacítiš sa a vrátiš sa späť. V rámci vyváženého stavu by som sa dotkla ešte, teraz mi prišla jedna taká téma. My nemáme povinnosť reagovať a odpovedať a riešiť veci hneď. Čiže naozaj niekedy poodstúpiť si od situácie, ktorá mi pomôže dostať sa do nadhľadu, ktorá mi pomôže vlastne precítiť seba, čo v tejto chvíli potrebujem, môže byť práve recept na to, ako sa dostať opäť do toho vyváženejšieho stavu. Ďakujem.
Áno, a ja mám ešte jeden krásny oznam. Áno, poď. Moja kniha rozprávková má sestričku, áno. Dneska mi zavolali z tlačiarne, druhá kniha, príbehy Mačiatka Vlčky sa dneska narodila. Zajtra idem do pôrodnice sem do Martina pre ňu. Takže ďakujem všetkým skvelým ľuďom, ktorí sa podielali. Katke Štefanovskej za nádherné ilustrácie, Barborke Eďhazy, verím, že som to správne povedala, za grafickú úpravu a naozaj vypiplanie tej vizuálnej stránky knižky a tlačiarni Alfa Print tu v Martine. Tak nech požehnanie sa šíri svetom etikoterapia v rozprávkach a v príbehoch. A ja sa ťa opýtam, keď hovoríš o tej knihe, že v čom je iná a pre koho je určená? Tá kniha je iná v tom, že toto sú jednotlivé rozprávky, ktoré pojednávajú o emóciách a vlastne idú tými našimi energetickými centrami a v každom sa dotýkajú danej emócie, ako povedal Janko Hamáček, že je to taký emočný kompas. Táto druhá kniha je román pre deti, čiže je to tak príbehovo ladené o dievčatku Alžbetke, prváčke, s bratom Matúšom a s malou Vločkou, mačičkou, mačiatkom, čerstvo zrodeným a zažívajú spolu dobrodružstva a idú životom a učia sa vlastne o hodnotách, učia sa ako správne reagovať na veci a ako prijať aj zodpovednosť napríklad za dôsledky svojich činov. Prepáč, že ti skočím. Vekovo je pre koho určená? To je asi 5 až 10. Dobre. 11. Povedzme, že predškoláci čítalo to aj 4-ročné dieťa a dali to pekne. Takže, ale tí predškoláci a pre výstupeň základnej školy. Tak ďakujeme. Ja ďakujem veľmi pekne. Ahojte. Majte sa krásne.